Tak ahojte, volám sa Jakub Sudia, som študentom Technickej univerzity v Košiciach, konkrétne na odbor inteligentné systémy a dnes sa porozprávame o chatbotoch, ktoré slúžia najmä na programovanie alebo vývoj rôznych projektov. Čiže predtým, ako si vysvetlíme konkrétne chatboty na program, ktoré slúžia konkrétne na programovanie, tak si môžeme povedať nejaké príklady všeobecných chatbotov, ktoré slúžia povedzme na také všeobecné veci, či už zistenie nejaké informácie alebo vygenerovanie nejakého textu, to je napríklad ChatGPT, Microsoft Copilot alebo Gemini od Google. A konkrétne, keď už sa chceme zamerať na programovanie, tak to môže byť napríklad chatbot ako Blackbox, CodeGPT a GitHub Copilot, o ktorom si vlastne budeme dnes najmä rozprávať. Že GitHub Copilot vlastne, ako už vyplýva z názvu, vlastne bol natrenovaný na dátach najmä z GitHub repozitárov, čo je vlastne jeho veľká výhoda, keďže GitHub sa používa jedným z najväčších úložisk dát a rôznych projektov. No, vlastne on funguje na takom princípe, že buď sa zaintegruje priamo do IDčka, a v tom idečku vlastne si píšeme prompty do konzoly, alebo jeho veľmi dobrá výhoda, ktorá mne konkrétne veľmi vyhovuje, je že napíšeme vlastne komentár do kódu a následne za tým komentárom začne generovať to, čo je zadefinované v komentári. Môže to byť funkcia, alebo to môže byť len nejaký jeden riadok, dva. Taktiež jeho dobrá výhoda je to, že vieme označiť nejakú časť kódu a priamo proste len dať príkaz fix a ono dá nejaký návrh na opravu kódu. Čiže to by bolo jeho fungovanie a teraz by som sa presunul na pozitívne stránky tých chatbotov na programovaní, ale aj negatívne. Čiže medzi pozitívne stránky by som zaradil najmä to, že to zrýchli programovanie. Celkovo aj mne to o to zrýchlilo, keďže som nemusel dopisovať jedno trojriadkové metódy, ale automaticky to doplnilo, čo by som vedel tak či tak naprogramovať, čo je podľa môjho názoru dobré. Taktiež podľa mňa to môže byť celkom dobre pre začiatočníkov, keďže budú mať nejakého takého asistenta, ktorý im vlastne pomôže pri kodení. A taktiež akože z môjho pohľadu sa mi najviac páči to, že ja si môžem napísať nejakú implementáciu svojho riešenia a následne ono to môže ukázať inú implementáciu a ja si následne môžem porovnať, že či tá implementácia je lepšia, horšia, alebo taktiež zobrať niečo z tej implementácie druhej a zaintegrovať to do svojej implementácie. Potom by som ďalej šiel na negatívne stránky, čo som si všimol, tak nie vždy kód, ktorý to poskytne, je funkčný, čo môže mať za dôsledok to, že vlastne nie každý kód na tom GitHube je funkčný alebo dokončený, čiže ten chatbot bol trénovaný na nefunkčných alebo nedokončených dátach. Následne taktiež nemusí to byť, na jednej strane, ako som spomínal, je to dobre pre začiatočníkov, že majú nejakého toho svojho asistenta, ale zároveň to nemusí byť až tak dobré, keďže nie každé riešenie je jednoduché alebo ideálne pre začiatočníkov, čo môže byť dosť mätúce a problémové. A potom teraz by som na záver už sa len presunul na takú jednu morálnu otázku, čo mi dosť zahýbe v hlave, je, že či nás takéto chatboty, teda programátorov, že či je možné, že nás nahradia. A môj akože osobný názor je to, že podľa mňa sa len vyradia tí programátori, čo ich nazývam, že kodery, čo vlastne netvoria žiadne algoritmy a nenavrhujú nič, tak tí vlastne už nebudú pracovať a následne už zostanú iba tí, čo navrhujú vlastne tú logiku, algoritmy a vlastne tí lepší, čo vedia programovať. Tak to by bolo z mojej strany všetko a ďakujem vám za pozornosť a dovidenia.